Čaute, čaute. Takže dáme si opäť eventík, dáme si posledné koliečko a dokončíme to. Rád by som aj skompletoval trpazlička a skompletoval aj tú snehovú vločku. Eventík si prebehneme na Inferno dvoječke, aby ste opäť videli, ako sa to dá zavieť na tej Inferno dvojke. Takže túto oblasť prvú zase prebehneme. A ma tu hneď zhodili. No ľudia, začína za chvíľu vám nový rok. Nové predsavzatia, nové plány do života. Ja momentálne veľmi tuho rozmýšľam nad tým, že ukončím pôsobenie na Drakene. Možno sa sem ešte občas ukážem, možno tu prídem ešte, možno začnem hrať aktívne niekedy v budúcnosti, ale momentálne plánujem ukončiť svoju aktivitu. Prípadne by som sa niekedy ešte vrátil, myslím, že ten jackpot, čo mám u seba, bude dostačujúci na to, aby som sa znova vrátil do hry. Ale myslím, že to nebude opäť nutné a uvidíme, či vôbec sa ešte teda vrátim. V podstate dôvod, prečo som sa tak rozhodol, je to, že táto hra je nekonečná farma a jediný cieľ, prečo som farmil, bolo to, aby som sa proste ukázal potom v PvPčku a začal proste tam hrať. Nejak proste aj sa zabávať tým PvPčkom. Lenže hra je nestabilná, zalagovaná, jedno či som v Nemecku, či som na Slovensku. Ako v Nemecku viac mi to trpí ako na odozvu, ale na Slovensku taktiež je to také, že myslím, že to nejde ani o to, že kde to je. Proste tie servery nie sú stabilné, nie je to doriešené, nevenujú sa tejto hre, neinvestujú do tejto hry. Možno robia eventy, zábavu pre tých ľudí, ale o tomto to není. Chýba im stabilita tých serverov. Vadí mi to a extrémne, čo mi vadí, je nevybalancovanosť postav. Vadí mi to proste to, že to PvPčko je o jednej rane. Pokiaľ nehráte na jednoručke, nenaskladáte sa jednoducho na strašne veľa kritického damage, na nejaké na vysoké odolky a neviem čo všetko možné, tak jednoducho proste rýchlo umriete na tej oboručke. Či dostanete od rangera nejaký výbušný šíp za nejakých 80 tisíc, čo koľkokrát ma dokáže ten ranger zabiť na jednu ranu. Alebo chytíte maga, ktorý strieľa ako z gulometu ohnívky a ich má nekonečno a proste každá ohnívka je potenciálna smrť, prípadne pre mnohých hráčov, verím tomu. Ja som bol schopný už stať 2-3 ohnívky, hovorím od tých lepších hráčov, to proste sú dve ohnívky. Verím tomu, že mnohí majú to ešte zábavnejšie, keď stretnú maga, prípadne majú Sigi set. Určite trpia trpazlíci, určite trpí mnoho postav týmto, že proste jednoducho to nie je postavené to PvPčko o tom, že hodí delička a utekať, alebo Warrior, že sa dostane popoludne k tomu mágovi a on tam uskočí a zase no, to sa nedá proste, je to komplikované, jasné, Warrior, pojete si madraču kožu 8 sekúnd. To je také, že príjete k nemu, on vám hodí mind control, blinkne na druhú stranu mapy a zbežíte k nemu, už si prišli od dračiu kožu, už končíte. Ale samozrejme, poviete si, som noobík alebo niečo, neviem hrať PvPčko, dobre, povedzte si ako chcete, ale to nie je o tom, že jednoducho hrá sa na to, kto skôr koho trafí. Či je to Warrior, ja viem, či je zabiť na jednu ráno, nepoviem, že nie, chargenem, skočím, hocičo, to sú veľké damage. Nie je vôbec fér, že niekto na jednoručke proste dáva damage ako ja na oboručke a ja tomu na tej jednoručke skôr nedám žiaden damage. Neviem prečo. Robím zmetky. Dlho som nehral teraz ani. Tak druhé kolo. Podstate je to rozlúčkové video s celým Drakenom. Momentálne mám v pláne zahrať si Volko.
Takže uvidíme, no. Ľudia, čo to hrávajú, to Vovko, tak kľudne sa mi ozvite. Hrávam na serveri Draktul. Mám tam nick Olavko s tým, že mám, no, tam musíte asi cez Blizzard akom pridávať, alebo nejak tak, ale napísať mi môžete. Olavko, ale normálne Olavko, žiaden Olavko. Je tam klasické Olavko. Takže... Neviem. Odradza ma táto hra, fakt ma odradila táto hra. Nestabilné servery, nekonečné farmy. Chcem vyfarmiť si napríklad amulet na kre 9, mám tam nejakých 600 portov, proste bez toho, aby som dropol nejaký nositeľný amulet. Čo sa týka ponku, dobre, všetko sa ponkuje mesiace. Ako, mňa to donedávna ma to fakt bavilo s tým, že jednoducho má to nejaký vyšší zmysel, že človek sa naskladá a pôjde do toho PvPčka tam, lenže naskladať sa na takýto štýl hrania, čo tu je, to je, nie je to, nie je to ono proste. A keď si to tak vezmete, za to voľko človek si zaplatí, dobre, máte tam mesačne 13 eur, to stojí World of Warcraft. Keď si to tak prepočítate, tak za toho pol roka to máte 6x3, 8, 78 eur. Fajn, tu nám máte za pol roka hrania 90 eur s premkom. Takže ako v podstate som stále na tom istom. Možno ešte som si aj polepšil. Hra je o mnoho rozmanitejšia, oveľa silnejší príbeh a tak ďalej, tak ďalej. Takže ja myslím, že som sa asi rozhodol správne, že obmedzím, prípadne to tu ukončím. Poviem na rovinu, strašne sa ma demoralizovala táto hra. Jednoducho, chýba tu na taká vec, ako je proste ukázanie skúsenosti hrania, nie o tom, že proste vybehnúť jednu ráno zabiť. A to nevravím ani o tých PvP oblastiach, kde jednoducho idete na útok na pevnosť a tam Warrior dá otočku na jednoručke a bude zlikviduje vám väžu na pár chargeov. Jak môže väža krvácať? Môžete mi to niekto prosím vysvetliť? Keby proti tým mágom fungoval to určitý line of sight, že či je proste v línii ten mág a či sa dá zachádzať, chyba je tu nejaké textúry, za ktoré by sa dalo schovovať, že by ten mág vás jednoducho netrafil. Neviem, ako nevravím, že nie sú, ale kopec má by otvorený priestor a to je... Neviem, to PvPčko tu je hrozne nevybalancované, nedomyslené. A mňa napríklad nebaví hrať na tanka na jednoručke a chodí to s takto PvPčko. Neviem, dobre. Takže ideme. Poskladám to ešte teda. Ja som doklopol ten event, som si povedal, že aspoň toto dokončím. Uvidím, ak sa bude chcieť vrátiť niekedy, tak tá hviezdička je fajn. Môžete si pozrieť nejaké tieto moje základné staty, čo tu mám. Stále mi chýba amulet dokončiť. Chcel som ho robiť na kritik, mám na HPčka, bohužiaľ. Takže nejak takto. Tu ešte prehodím tú hviezdičku. To mám vlastne na farmu equip. Čisto farma, farma gear. A pre tých, čo ako ich to zaujímalo, samozrejme aj PvPčkovú oboručku, Q4-kový set, tam mám trošku ináč to na vydržej skladané a tak ďalej. Ináč mám skilly dané, toto mám farmárske skilly. Ešte som chcel vlastne staty ukázať takto, ale neviem, či to tam zrovna vidíte. Že mám tam webku zapnutú. Takže takto na chvíľočku sa vypnem. Dobre, môžete si to potom pauznúť tam, alebo ako to ste chceli pozrieť. Zložíme si trpazlička. No, mám tu proste nejaký bordel ešte. Kombinovať, prijať, no, fajnový tento ma, trstenicu, či čo to má.
správať drahé tieto predmety. Na tankovi mám už vyše 200 000 HPčok, výdrž tam mám na Inferno 2 cez 80%, takže ako tam je to úplne na inej úrovni poskladané. V podstate 3 gíry mám tankovací, PvP, oboručka a toto je farma oboručka. Takže to je asi tak všetko. Ja by som to teda ukončil. Či sa znova ešte niekedy vidíme, tak to neviem teda. Hádam, možno uvidíme sa s tým Vovkom. Pokiaľ budem mať ľudia záujem, môžete mi písať a ja budem teda možno streamovať ďalej, ale pravdepodobne už to nebude Drakencang, ale práve ten World of Warcraft. Takže to je tak asi všetko, ja sa teda lúčim, majte sa pekne, želám vám krásne sviatky, šťastný nový rok a čauky, čauky. Pa, pa.